Ako si robíte srandu? To mi už zdravne. Sa mi už sa... Nie takto, za začiatku. Tak toto bolo tesné. Bude sa mi sem nikto srať. Kokos. Dobre, ty to obraňuješ hentam. Ty poď sem hore. Radšej. Ty kokos, takto sa to mohlo dokašľať hneď na začiatku. Sem. Môže byť. Čo som tu chcel ešte jeden? Sa umieli a ten sme mohli vybuchnúť. Sem. OK. Koľko sa by som tu takto teraz strážil, lebo sa tu to prkalo. No čo už. Dobre. To mi zatiaľ na sedlako bude stačiť. Na chvíľu mám prevárky dve. Všetko opravím, dobre. A zatiaľ nemám žiadna majú, dobre. A to pri populáciách. Čiže keď zohnajú, že jen 30 populácie. OK. Čo potrebujem? Gold, wood. Warehouse. No ešte mi nedalo tam majú. Choose your mayor. Typa lista. Jasné, že chcem. Počkaj. Command center energy transfer radius po 4, command center view range po 4. Nie, chcem tohto. Koš. Balistu mi to dalo. Nie na začiatku, on si sa zblásnil. Ujujuj. Tu jaká parta má hneď idú takto pozrieť. Tam je vidno, že je to ťažšia obťažnosť. Aj hen tam už niečo ide? No jasná, super. Teším sa veľmi. Kveričko už ide. 30 treba, dobre. Ty kokso. Vidím, že sa ani snažiť nemusím. No prídu hneď ku koncu za chvíľu. No ty parchanti. Čekni to radšej tuto. Zas idú? Dobre, to kvaričko bude za chvíľu. Na plné drevary. O sakriš. To je fakt zaujímavé. Tam je ešte trošku. Kokos, človek, aby sledoval mapu. Máme kvaričko, super. Stone 4. Poďme to takto dať. Sem dáme jedno. A, tam je jedna, dobrá. No poďme potreba hneď to na tú armádu rýchlo. Slodia v centru. U 20, stone 20, dobre. 20 kamene. O sakriš. Dobre, henty sú pomaly, takže tých zatiaľ nemusím až tak riešiť. Kokos. To čo hneď ide? Je to šibe? Však jej pomôž. Buď kamoška.
ako my. 20 stolenú 20 dreva. Kúkso. To bude peknú chvíľu trvať. Dobre, kváčku vybola. Dáme ešte jedno, či? To by sme to mohli bloknúť. A potom zase nebudeme vidieť, čo je hore. Ide niekto, nejde? Vyzerá, že nejde. Dobre. Koľko sa tam takto každú chvíľu bude posielať? Tak to inak prdeli potom. To je veľká plocha, takže ten dáme plot. Strašne veľké plochy. Ajajajajaj. Neľúbi sa mi to, táto mapa. To je ešte jedno kvaričko, to je kameň, že? To sa mi neoplatí za 4 sedlakov. Toľko si to asi vygenerovalo mapu aj podľa obťažnosti. Tak mi to ani nepríde. Ajajajajaj. Sa to stovnú, ty kokos. Peknú chvíľu potrvá. Jaj, zase tam niekto sa trepe. Aj z vrchu. Kokos. Tomuto sa hovorí, že obtiažnosť. Však budú za chvíľu veľmi. Keby som chcel postavať akváričko. 100 metri iron 1. To nie je nič moc. Pekne. Mohli by sme balistu šupnúť. Je tam je takto. Sú to žiadny, on sa mi páči, nebudú stáť. Ty kokos. Dobre, zatiaľ nikto nejde. Pohode, dobre. Je taký kravlery toto. A musím povedať, nie sú najhorší tí vojaci. Dobre, takže poďme. Greater Ballista, šuchneme ho tam. Sem. To je iné maso. Strieľaš po ňom? Nie, strieľaš, jasné, že? Není to sa ho. Pomie, dostávaj sa, môj balistik. Ó, dobre, môžeme na vojakov. Zaznenie energia, prdele. Mlinček. Tam sem. Na druhý nemáme, dobre. Skvelé. Tu zase niekto ide. Ďalšia návšteva. Čaute, kľúci. No uvidím, koľko vydržím na najtežšej obťažnosti, či aspoň chvíľu. Bránu dáme, kde? Niekde. Zemek. Ó, jak im dáva, dobre. To je one hit kill? Dobre, to sa mi ľubí. Z tej strany ide niekto. Jasné, že návšteva musí byť. Kokos.
Pecka to je. Workers, wood. Čo som aj workerov potrebujeme, no dobre. Ale najprv elektriku. Prkínka. No vyzerá to, že toto trošku prečistili. Takže poďme... zase máme workerov, super. V tejto hre furt človek niečo nemá. Ale... čo sa mi to sem vtiera? Nebudeš mi ubiť. Ojojoj, sa kryš. Bež sem. Ty kokos. Zabij ich. Nebudeš mi ubiť. Ale myslím si, že toho vojaka by som mohol sem posunúť. No. 8 workerov. Však poďme. 1, 2... To je všetko zatiaľ dobré. Let's get them! Ten balista mi to obraní, to sa nebojím. Pomej to kváričko. Aj drevarem by sa mi hodila. Nie, dreva mám dosť. Units under attack. Dobre. Keby som chcel postavať... niekde. Sem k balistu. Aha, ne, nepriateľ je dobré. Takže toto keď obraníme, tak sme v pohode. Kokos. Testoval obťažnosť, že chodia toľky nepriateľia? Či čo? No ma aj nechápem. Nedostatok šrádla, skvelé, klasika. Dobre, to by mi zatiaľ mohlo stačiť trošku. Balista, čo, stávaš sa? Dobre, toto keď postavám, to bude pokoj. Môžeš asi sem, podľa mňa. O, pekne. No len sa približte nejak. Ste prdeli. Nedostatok šrádla, dobré, klasika. Čo čakám? Attention. Building completed. A ešte mlinček sem daj. No a čo som tu tam videl, nejaký pohyb? Nie. To je nebol pohyb. No a je tu nikto nebude srať.
Dobre, ten balista hore to bráni, ty kokos, keby som ho tu nemal, som asi popeli. No, dreva máme zatiaľ dosť. Ale Hunter Cottage, ty kokos, že ma to skoro nenapadlo. Building completed. Attention. Building completed. Keby som toto dal sem, toto odstránil, však zistíme za chvíľu. Dobre, mlyn však máme, už i dvojací, musím workerov. Jak lepne. A, už sa tam niečo hýbe. No len poď. Attention. Building completed. Kokos, to toľko vecí človek potrebuje. No všetky ma vypočítal. Dobre, takže to tak... Sakviš, to som dojebal. Attention. Building completed. Predsa mu je tam treba. Building completed. Že neprídu žiadne zombici za tú chvíľu. Ty tu nebudeš ma štvať. No, takže z ktorej strany by sme si spravili obranu? Čau. Kokos, ten balista je bruto. Ojojojojoj. No pomé. Aktivuj sa už. Tri, dva, jedna. Čau. Kokos, ten balista je brutál. Však som dal na sedlakov. Nejako lepne, čo tu mám. Koľko ešte? Nie, som... No to ty dorazíš, že... Ojojoj. Kľúci, kľudnite sa. Na teda, konečne. Môžeme stávať vojakov. Oh, poďme, to je veca. Krása. Oh, to má hen taký ešte aj splash. No, treba máme dosť, kameňa tiež. No, ďalšie chatky. Priateľia moc blízko, super. Dostraviš? Dostraviš, v pohode. No a mali by sme sem jedna toho balistiaka hodiť. Nie, najprv postavím toto.
Ešte sem jedna. Elektrikára. Dozens of infected are near the colony. They are approaching from the south. Northeast, south, zo spodu, do patela. Asi pôjdu za spodu. Si myslím, že to by mohlo byť. Pôjdu za spodu. Tady to nikdy nikdo pěnul, než to by prdeli. Hej, pojď do tady. Kde? Aha, jen tam. No už jdu, smrdí. Kaš, zadrbej. Poďte za mnou, poďte. Kokos, títo palisti sú brutálni. Veterán, hej, hej. Jak som si nemyslel, dobre. Fú. Ale kameň máme plný. 40 dreva a 10 workerov, dobre. To sa opraví. Fú, ty kokso, dobre. By sa mi, jak to zmasakrovalo. Tam je Iron. Tam sa presúvame. Dobre, tu je celkom slušná obrana. Mohli by sme si sem dať. Počkaj, 40 dreva potrebujem, čo? Takže tam nič nebudeme dávať. Workerov. To by sme mohli niekde sem porieš. Či už sa tu má peniaze? Šrádlo, sakriš. Do
Dobre. Attention. Building completed. OK. Mohli by sme ešte jeden trkotyč niekde sem šuchnúť. Attention. Building completed. No. Sme to chceli toto, že veľká z 10 alebo 40. Zastavaj, môj krásny balista, s tým prežijem podľa mňa dosť dlho. Á, sakriš, idem už dosah. Máme, dobre. Niečo som to chcel, toto. Teraz mám nedostatok. Hej, však. Nastával som workerov. Počkaj, čo treba na balistu? Dva workery. Super. No až toto už nebude stačiť, tak neviem. Dobre, ty máš dobrý dosah. Vylepšovacie. A 500 goldov. Attention. Building completed. Attention. Building completed. Čiže prečo si vystávam oných? Na teda. Wood workshop. Pomená to. To nie je najlepší flek. U 20 gold 500, tý kokos. Dobre palky za to pýtajú. Jaj. No, je bol. Tu bol niekde zombač. Som ho videl. No jasné, že keby jeden. Dobre, toto budeme chvíľku asi strieľať. Jojoj. Máme. Ešte chvíľu. Krása, aký to má splash. Cez viacerých. Dobre, tu by mi dvaja balisti aj stačili. To máme už vylepšovanie. Ešte nie. Sakriš. Koľko dole. Brutálne sú. A, máme workshop. Dobre, takže čo sme to chceli? Na farmu, market, cottage. Hej, tyto srané stany vylepšíme trošku. O.
srdce. Fíjme to sem. Ty máš jaký dosah? A mňa 300 to až moc, ale však. Jeden nikdy nevie. Ó, krása. Môžeme ísť na ten Iron, nie? 4 horkady, 300 goldov. Nemôžeme. Nalákame ich. Nech ich balista trošku porieši. Krása. Presne viem, čo tu robím. Tomu dáme bráničku. Sem by sme tiež mohli dať nejakú tú bránu. Sakriš. Dobre, tu bude len wooden wall. Hore tiež. Ó, pekne. To ma vylepšuj. 12 dreva. Dreva potrebujem. Aj, nemám druhú cottage, že? 4 workery, 300 goldov, dobre. Attention. Building completed. Čo mám pocit, že má ďalší, oni už zajeb. Čiže nord je hore, east, south a west, dobre. To si sa pamätal. OK. Drevo žiadne. Popiči. Attention. Building completed. They are trying to break into the buildings. Oj, oj, oj. Sakriš. Vy ste tu slepí? Musím si našeť tej prachy. 4 foot. Kokos, už ani žradla nemáme. Sme na tom zla. No, ale ide sa omýl. Nedostatok zlata, dobré. Ne, postavaj mi tu, počkaj, toto radšej zrušíme. Jeden nikdy nevie, ty si za koľko? Sem by sme mohli ešte rybársku. Attention, building completed. Attention. Building completed. Bránu som chcel. Tam je. Takto. OK. By sa ti ostačilo. Čo sme chceli ďalej? Počkaj, máme 220 koltov. Nerči. Super, ja už milím. Toto zase nedostatok dreva. Attention. Building
že to funguje. Tam mám najslabšiu obranu. Čakaj, chcem, keď sme mohli šuchnúť nejaký ten mlien. Aj to zvyšilo ten zárobok, či nie? Tam je tlačítko na opravenie všetkého, to pekné. Mlyn sa mi stavá. Aby sme ešte jeden, keď máme peniaze. Tak okolo 19.20. Prídu tie mrchy. Za chvíľu pôjdu. Máme 227, dobre, takže keď sa vylepšia, uvidíme, koľko goldov mi to bude dávať. Tri som si dal vylepšiť. 10 goldov za jeden, dobre. To je celkom pohodlné. Druhý mal by sa mi hodil. Čo tu máme ešte na vylepšenie? Farma. Market. Tak by sa mi hodil. Toto chcem. Chceme workshop. No, kedy mi už povieš, že prídu tí parchanti. Do volty. No, sakriš. Z mojej najslabšej strany. Počkaj, tento keby predám jeden. Dobre, poďme postavať. Jeden pred sem. A na druhého budem mať za chvíľu. Dobre. Ojojojojoj. To bude ťažké toto. Toto asi dáme dopreč. Chcem riskovať, že mi napadnú, no. No jasné, idú z tej strany, jak som si aj myslel. Dreva 20, sakriš. Pohnite. Toto bude načesno. Joj, sokrušok, ja nemám ona. Ó, kokos. Tí balisty sú brutálne. Jak ich to zmasakrovalo? Sa zbláznil? You fucking kidding me? Our buildings are being attacked. Oj, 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 oj.
Nie, akurát na túto som nečakal, že prídu z dvoch strán. To sú parchanti. A akurát po hlavnej. Sakriš. No super, tam nemám žiadnu obranu. To je skvelé. Necháte moju bejsku na to. Kokos. Že by som to prežil. Zabite ich, kokos. Ja som prežil zombie útok. Si robíte srandu. Oh. Ty kokso. Pome, balista, predvedca. Len obyť, len prejdite cez ten okraj. Ty vole. Tak toto bola pecka. Brana, rýchlo. Tak toto nechápačka normálne, že jak som to dal. Opravuj všetko. Kokos. Tak to bola brutalita toto. No a našťastie sme to prežili. Gold nič. Dobre. Počkaj, ja si musím vylepšiť tieto kokotinky. Furt nie je dostatok. No super. Dobre, už bude dostatok. Nie, ako na tohto nevieš utočiť, či čo? Kde sú tí moji? Ešte. Fúúú. Kokos. Vás to je, no? Jak plazmou. Masakra, masakra. Chcete niekam? A prežil som to pred chvíľou. Nehaš tam. Kde? Čo ešte? Vy parchanči, hnusné. Ešte niekto? Koľko všetko opravo teraz, nejako lepne. Understood.
Kde sú? Kde sú? Hej, a dá sa klikať na má minimapu? Je, že sa nedá. Kokos. Dobre, takže vyzerá to, že som prežil ďalší útok. No, ale títo farfante ma tu nebudú štvať. Či sa ideš opraviť? Tiež to je opraviť. Kokos. Dobre. Som nečekal, že ma takto. Sa nejak moc rozťahujú. Dobre, dáme základný mor sem. Bránu sem. Chod 4. Ne, takže chyba nám chod. Čiže by som to zničil. Dal tam postavať túto bránu. Tuto musím tiež. Nemáš nič moc dosah. No len poďte po mne. Uvidíte, jak dopadnete. I špiny. Keď ti máš pokiaľ dosah, poviem tady. Všetko poopravovať, čo ide. Je dostatok žrádla, sakriš. Vojak veterán, hezký. Na dve rány, dobré. Se mi líbí. To by mňa mohli sa nešuchnúť. By sme si mohli dať lovcov. Čiže ty máš, ako to stalo. Surky. Poďže je tam zlato, to by som bol rád. Veľmi. Čo máme minus 9? Máš zlato. Sakriš. Building completed. Okay. Postavaj mu takto, takto, takto. Toto sme mohli bránu šuchnúť. Ty.
Dostaneme bránu sem. Dobre. Stáme upgrade. No sakrieš. Dobre. 500 koldov, ty kokos. Brehen, tam máme 3 veže. Ty sa zničte. Toto nepotrebujeme. Mohli by sme trošku posunúť toho fleka. Pôjdu teraz zo vrchu podľa mňa. Oh, pekná obrana. Irona Stone, že by sme to tam podiali. Ten spodok nemáme moc obranený. Piatý deň. Zatiaľ sme v pohode. Takže super. Dobre, niečo je v pohode. Dobre, to sa mi páči, teraz tento jeden môj sem. Koľko z tento inak zbraní? Čo mi ho nejde? Aha, aj tak máme. No čo už. Krása. Dobre, teba dáme opraviť. Nekapla veteránka? Sakríš. Building completed.
Porkerov dvoch. No sakriš, toto bude chvíľa. Jasné, teraz to sejvuj. Teraz budeš nedostatok energie, mi ako letne z teba. Keď tam ide armáda ako hovado. Či to teraz prežijú. Sakriš, z tej strany idú. To idú z tej. To tam radšej demoliš. Ty mrchy idú. Akurát na môj okraj dva listu. Ty kokos! To je pecková väža. Som nečakal, že toto to prežije. Nabých. Wow. Nie. Čo je s mojou elektrárňou? Ja ma stratila energiu. Chápem. Čo môžem postaviť? Tam. Nič. Prežili sme ďalší deň. Prosím ťa. Čo by sa snažili breakthrough? To by som o tom niečo musel vedieť. Kokos, dobre sú tie balisty. Až moc dobre. Dobre, 29 dní.
slušné, spokojný zatiaľ. Takže veľmi. Som chcel postavať 8 workerov. Čladla nie ani zás. Neklepne dva ľudia. Počkaj, hore by som mohol ísť čladlo teraz. Keď sem niekto príde. Opravuje sa aj ona? Opravuje, dobre. Čo som chcel teraz? Nie. Koľko máš ty? 800 a vy máte 600. To je dobré. Kamen je na čo dobrý. Počkaj, ja som chcel vyskúmať toto, presne. Stone workshop. Na nejakú poriadnu, brutálnu lanu. Fúd, nedostatok šrádla, sakriš. Poďte sem. Vidíme, čo spel. Ty ich takto prilaknaj. No, sa nemám dačkať, keď sa vylepšíš. Som takto bráničku. Bránička, bránička, kto v tebe býva. Toto sem, dobré. Tu máme len základný. Nedostatok dreva zas. Ja sklepne. Okej. Okay. To máme na ochranu, hento na ochranu, hento. Mohli by sme si nejakého bojačíka postavať, keby sa dalo. Prečo ja som si ten market ešte nevyskúmal? Páči sa, to musí byť také peckové. Dobre, veže. Ojojoj, vás tu ale je. Kľud, ľudia. Viem, že chcete ísť vnúka, ale máme plno. Neberáme žiadnych pristiahovalcov. Pekný pokus, kľúci. By som vám držal palce, aby ste prešli, ale asi nie. Ojojojojoj. They are trying to break into the buildings. Zabite ich. Kde ideš? Ešte krepí. Bežte sem. Sakriš. Dobre, vyzerá to, že to neobránili.
Ja som týchto si blokol, čo? Ty kakos, mal som ten takto jebať. No nevadí. OK, ty to prežijú. Three rows of wall. Tri rohy muru nie sú povolené? Dobre, to dáme sem. OK. Toto mi chcel iba. Dobre. Takže ja hen tam, že? Čo si vyskúmal, čo som chcel farmu, jasné, že farmu, čo iného. A sakra. Podľa mňa teraz prídu za spodu. Pätnásti. Kde sa spláznili? 1000 goldov. Mám nedostatok škradla, kde to mám nabrať? OK, bežte sem. Ideme to sem čeknúť. Kade sa sedete vytrepani? Ojojojojoj, bež. Nie, nie, žiadne veteránky, nech nekapnú. Prosím. Dobre. Koľko stojí takýto malý prechod? Farma. Kde by sme najviac zarobili na farme? Tuto? Boj sa dva. Ty kokos. Jasné, že... Proč ne? Kde? Nevymyšľaj. Ježiš, keď ďal. Dobre. By bola celkom slušná vzdialenosť. 33 dní už som prežil. Pekne. Ja nemám žiadlo hento. Fuck.
kaplička, hezky. Lucifera, jasné, že chcem Lucifera. Sice neviem, čo to robí tá jednotka. Je to 30 dreva, ty kokos. Minus 1 čoho? Kde je to Lucifer? Kde ho nájdem? Tu je? Takže toto je olej. Farmička. Tretí čes budú, jasné. Poč to nezebrať. No, zase z vrchu. Ešte jedného. 20 dreva. Sakriš, počkaj. Tu sem. Takže mohol by som zobrať. No, idú z vrchu. Mrchy. Tridciaty piatý deň. No, som zvedavý. Sa predvedte. Ty kokos. Attention. Building completed. Jeden balista, druhý balista. Vás tu ale je. Farmu máme? Máme, dobré. Sakriš, takýto šmejdici, to ma nezajímá. Trying to break through. Ooh.
No, tu je drastičko ľudci. Ja vám šíbe. Fú, ty kokos. No tam choď. They are trying to break into the buildings. Dobre, my sme prežili. Oho, teraz mi to saveuje. Dobre. To chodte do padele od mojej farmičky. Prežili. Hezky. Počujem už vykapeť. Sakriš. Brána. Dobre, tam je štvorita brána. Všetko, čo je treba opraviť, opravte. Treba malo. No. Dobre, vypešte si tohle. Je to statok dreva, ty kokos zás. Na čo sme chceli postaviť. Jak to točil. Pobavil. Čo bolo? O, sakriš. Ten inak im naložil. Kokos, 37 dňa. Už je to dosť husté. Takže to máme nejakú, toto máme niečo. Proste táto hra ťa nutí, že si sa posúval stále ďalej a ďalej. A pritom tam máš zombíkov. To je inak prdeli. Toto by som to mal takto nejako.
Jebeš, cica, nič nebude. Žiadne čučumuču. Nedostatok energie, klasika. Nedostatok workerov, lebo to sa za chvíľu vylepší. Attention, building completed. Great idea. No, I'm just kidding. My goal is to... Oh, máme veteránku, pekne. Yeah. Test my arrows. Let me put an arrow in his head. By sme si mohli spraviť nejakú tú obránku. Ale ja som chcel onu. Počkaj, toto. Stone workshop, warehouse. A najprv musíme ísť mlin. Že mlinček sem. Čo nájdem tu? Tam je to zavreté. Ooo, krása. Kde bežíš? Pri zombikoch sa prechádza? To fakt? Si robíš prdel? Aha, sa čala zdraja, dobre. Asi si... Skoro si ich všimla. Dobre, to by sme mali. Koho to ťa naháňa? Nikto, dobre. Teránka pod sem. Dobre, energia plná. Ten pohyb tých jednotiek nie je zase až tak skvelo vymyslený, ale v pohode dá sa. Pa, pa. Kto z vás tu je? No, takže tu bude treba spraviť dvojitú ochranu. No, ale dôležité je, že za chvíľu pôjde warehouse. Attention. Building completed. Čiže zásoby si budeme môcť vyšiť. Tuto, že by? 8 workerov. North East South. Sakriš za spodu. Oh. Aha, dobre. Som sa už lakol. Takže bude treba túto obranu a poriadnu. Bežte. Dobre, toto zmasakrujte. Pokiaľ máš dosah. Nič moc sa kryješ, pohni. Rýchlo. Fú, dobrý pokus. Čo viete opraviť, opravte. 500. Máme nejakú stavať. Fú. Brian to obranený. They are attacking the colony defenses. Okay. They are trying to break into the building. The walls are under attack. Okay. Oj, bež.
they are trying to break through. Okay, let's do this. Great. Let me put an arrow in this way. You. Right. Yeah. Our buildings are being attacked. Fú, tak teraz som predali podľa mňa. No jasné, prišli aj zo spodu. To sú jaké prasce, tlsté. Hej, to sú tí, čo mali tých 800, no. No, deň 41. Sme sa dostali. To som až teraz našiel. No, tu sa nám zabili. A tak toto nejak vyzerá, keď sa zombici rozbesnia. Oh, 2135 infected kill a 250 maximálna populácia. Dobre, ľudko, ja dúfam, sa videjko páčilo. Ak hej, nezabudnite kliknúť na like a čau. Ak chcete vidieť viac, tak kliknite na odber. Ako vidíte, tá hra je po piči a kurňa ťažká. Pekný deň prajem, see ya.